Priatelia, kamaráti, opäť Prona Hackathon v Partizánskom. Doteraz tu sa striedali na tomto horúcom kresle všetko stredoškoláci, účastníci nášho hackathonu. Teraz tu máme medzi nami Andreja Naďa z UpFun, nášho mentora, ale teda nevyzerá, že by si mal ešte kopec šedín, 30 cm bradu, jak ja, pomaličky, ani ten, neviem tie názvy, hej, tých fejdov a vecí a čo sa deje. Takže tvoja skúsenosť ako mentora vychádza priamo z tej skúsenosti, že si čerstvý founder, hej, si startupista niekoľko rokov. Prosím ťa, UpFun, to je názov tej tvojej firmy, je koľký v poradí z tých podnikateľských nápadov, ktoré si mal? Ktoré som mal ja? Bude sa diviť, ale je to vlastne prvý nápad, Wow. ktorý som mal. To som nečakal. A koľko to trvá? Vieš čo, firmu máme založenú od júna 2024. Ja som sa na tom vlastne ešte podielal, venoval som sa tomu nejaký rok a pol predtým, takže dá sa povedať, že sú to nejaké 3-4 roky. Pre tých stredoškolákov a pre tých našich budúcich founderov je extrémne dôležité a veľmi cenné, že ty ako mentor si veľmi nedávno prešiel tou cestou, máš veľmi živú a konkrétnu skúsenosť. Prosím ťa, prečo si sa ty rozhodol, že tvoj život bude ten podnikateľský? Vieš čo, ja som tak nejako mal v sebe tú chuť robiť niečo vlastné, robiť niečo pre seba, nerobiť možno na niekoho iného, a keď sa vlastne naskytla táto možnosť na mojej univerzite v Anglicku, kde som študoval, kde vlastne tento prvýkrát ten nápad mal nejaké reálne štruktúry. No a ako sa to stalo? Si sa jedného dňa zobudil, ako sa stane zo študenta podnikateľ? My sme mali taký predmet, ktorý sa volal športový podnikateľ na tej univerzite, a tam práve vlastne náplňou toho predmetu bolo prísť nejakým biznis plánom, nejakým reálnym vlastne, dá sa povedať, startupom, ktorý, ak teda má nejaké kritériá a má nejakú šancu, potom sa môže rozvíjať ďalej. A teda podľa tých mojich profesorov sa mne toto podarilo. Oni ma tak nejak nabádali a podporovali v tom, aby som z tohto naozaj skúsil spraviť reálny biznis. A dá sa povedať, že teraz som tu. Daj nám, prosím ťa, toto zvládli aj študenti, daj nám UpFun pitch za 5 sekúnd. No jasné. UpFun je all-in-one ticketingová platforma, ktorá eliminuje podvody so stupenkami a prináša organizátorom podujatí nový zdroj príjmu. Dal, presne, ty vole! Takže mega. Takže študenti, máte tu topkového mentora, keď to zvládne on, zvládnete to určite aj vy. Aké boli, alebo stále ešte sú nejaké najťažšie lekcie toho mladého podnikateľského života, najťažšie lekcie toho vášho príbehu startupu? Tak v tom startupovom živote, treba si uvedomiť, že to je veľmi bežné, že naozaj si na tej horskej dráhe, že raz si hore, raz si dole. Dá sa povedať, že možno UpFun viackrát je teraz kde? UpFun je podľa mňa našťastie viac hore. Ideme vyzerá hore, to tak. výborne. Ale určite sú teda aj nejaké tie lowlights, ako sa hovorí. Čo to bolo? Vieš čo? Pri nás to bolo proste veci, kedy povedzme sa nám neozývali klienti, nevedeli sme sa k ním dostať len cez nejaký cold outreach. Chcelo by to nejaký network, nejaké predstavenie, niekoho takého, kto by nám vedel otvoriť tie dvere. Ty si prirodzený networker? Vieš čo, ja si myslím, že ani úplne nie. Nie. Ja som skôr introvertnejší typ, ale nejak si uvedomujem, že vlastne moja náplň práce je veľa prezentovať, veľa byť aj na očiach, veľa sa rozprávať, či už s klientami, alebo s potenciálnymi partnermi, investormi, a v tom samozrejme teda k tomu patrí aj ten networking ako taký. Čiže ja to tak nejako beriem, že je to náplň mojej práce a musím to robiť a musím sa tomu vystavovať, byť čo najviac mimo tej svojej komfortnej zóny. Wow. Takže to sa snažím aj robiť. To je vlastne pri strašne každej príležitosti. zaujímavé. To je strašne zaujímavé, že ty si dobrovoľne vyberieš ísť touto cestou a robíš ako keby aj z tej svojej nie úplne najsilnejšej stránky svoju silnú. Aká je tvoja skúsenosť z toho? Ako hovoríš, no presne, aj snažím sa robiť aj z tej mojej stránky, ktorá nie je úplne najsilnejšia, jednu z tých mojich silnejších. Aj teraz si to ide výborne. Ďakujem veľmi pekne. Ja proste sa naozaj pri každej príležitosti snažím rozmýšľať nad tým, že proste je dôležité, ako sa hovorí to, že get comfortable with being uncomfortable.
takže takéto niečo sa snažím vždy robiť a proste vystupovať z tej svojej komfortnej zóny. Čo je pre teba náročnejšie? Manažovať tím alebo manažovať produkt, aby bol čo najlepší? Myslím si, že ten produkt majú viac menej na starosti aj moji co-foundery. Povedzme náš CTO Jakub, on naozaj ako maká na tom produkte, aby bol fakt výborný. Jakub je aj tu ako mentor. Jakub je aj tu ako Brutál. mentor, áno, je to tak. Takisto aj naši ostatní členovia nášho tímu. A ja skôr robím tie ostatné veci, čiže napríklad manažovať ten tím, alebo teda robiť vlastne všetko, čo nezahŕňa to programovanie ako také, čiže business development, alebo aj tie také nudnejšie veci ako účtovníctvo, zmluvy a tak ďalej. Ty si doniesol Mikinu z USA. My sme boli naposledy, sme robili rozhovor spolu v Georgia Tech alebo Silicon Valley. Bolo to ešte v Georgia Tech, áno, A, v Atlante. a prosím ťa, ako ty vnímaš rozdiel medzi tým podnikateľským prostredím na Slovensku za tých pár rokov, čo si aktívny startupista, a s tým, čo sme mohli zažiť aj spoločne v tom San Francisco, Silicon Valley alebo Georgia Tech? Ako si spomínaš na ten trip? Je tam viacej takých asi väčších rozdielov. Jeden, ktorý ako môžem povedať, takto z prvej je fakt, že tí ľudia v Amerike sa neboja snívať. Oni fakt tomu aj naozaj veria, že oni dokážu spraviť ten ďalší unicorn, že tá firma bude naozaj veľká, veľmi úspešná a vedia častokrát presvedčiť aj tých investorov o tom. Pričom na Slovensku sú tí ľudia stále takí konzervatívnejší, že ja radšej nezačnem podnikať, nezačnem robiť niečo riskantné, veď však mi je dobre tam, kde mi je, dajme tomu. A to je, čo sa týka founderov, čo sa týka povedzme investorov, tam je tiež rozdiel. Tí, dá sa povedať, európski investori, ich najviac zaujíma kvázi ten risk, že naozaj, či tá firma má konkurentov, či ten trh dostatočne veľký, a skôr sa pozerajú na tie red flagy, pričom keď sa pozrieš na tých amerických investorov, tí idú za tou víziou. Proste, keď im dokážeš predostrieť, že OK, ty ideš byť unicorn, tak im úplne nevadí, že si proste v trhu, ktorý má veľa konkurentov, alebo ktorý už je rozvinutý. Keď im dokážeš proste predostrieť svoju víziu, ten svoj nejaký unique pohľad, tak ich dokážeš získať. Čo čaká najbližšie obdobie Japfen? Je to ten dostatok na ten americký trh, alebo kde momentálne ste? Vieš čo? V najbližšej dobe nás čaká pre nás veľmi dôležitý predajný cyklus, ktorý my máme hlavne po skončení športových sezón. Čiže budeme sa snažiť teraz získať čo najviac klientov. Máme rozbehnuté konverzácie s rôznymi klientami, takže dúfam, už sa nám aj podarili nejaký podpísať na budúcu sezónu a dúfam, že teda v najbližších mesiacoch podpíšeme ďalších, plus dokončíme nejaké najdôležitejšie funkcionality, ktoré máme. Športové kluby, ozývajte sa. Áno. Poďme naspäť z tej Ameriky do Partizanského. To je také prirodzené. To je jasné. Prečo si Andrej tu ako mentor na Prone Hackathon v Partizanskom? Pretože rád vystupujem z tej komfortnej zóny, ako som ti povedal. Oh, wow. A keď si mi zavolal, samozrejme ma to veľmi potešilo a povedal som si, že OK, že toto bude určite zaujímavá skúsenosť. Veľmi sa mi páčil aj ten koncept, že to nie je taký čistokrvný hackathonovského typu, ale chcete rozvíjať aj tú podnikavosť a chcete, aby si tí študenti odniesli nápad, ktorý povedzme môžu tiež rozvíjať aj mimo týchto stien. Takže to sa mi veľmi páčilo, že naozaj ide aj o to biznisové myslenie a samozrejme poprosil si ma, takže máme dobrý vzťah. Bol si už v Partizanskom? Nebol som nikdy v Partizanskom. No, tak musíme ťa povodiť. Určite. Máme to aj na meste, je tu aj fontána, neviem, či sa... Mňa by veľmi zaujímalo, kde mal Baťa tie závody a tak, čiže... Presne. Toto mesto v sebe nesie hlbokú históriu podnikavosti. Práve tým príbehom Tomáša Baťu, ktorý si vybral močiare a proste tie územie ničoho a kvázi nie nejaké ani vízie. A myslím, že to bol jeho brat Jan Antonín. Ale práve to je niečo, čo môže aj Prone, ako keby aj vďaka tej tvojej práci a tej tvojej angažovanosti pomôcť vytvoriť tú novú generáciu tých Baťov. Ako ty vnímaš tvoj tím, ako vnímaš tých študentov, tých stredoškolákov? Vidíš tam tých nových Baťov? No neviem, či by som ich mal takto chváliť ešte pred tým zajtrajškom, ale podľa mňa sú veľmi šikovní. Pustíme to až po hackathone. Dobre, ešte že tak, takže môžem. Podľa mňa sú veľmi šikovní, veľmi ma milo prekvapili. Asi vo všetkých sférach už teraz majú podľa mňa veľmi dobre podnikavé myslenie v 15-16 rokoch.
kedy som ja ani vôbec netušil, že niečo také existuje a dá sa robiť a oni už poznajú koncepty, frameworky, vedia, ako robiť market research, čo je Lean Canvas a tak ďalej. Čiže naozaj ma veľmi prekvapili, sú šikovní a myslím si, že sa nebojím až tak o budúcnosť Slovenska, ak teda bude viacero takýchto mladých ľudí, ako sú oni, lebo sú naozaj veľmi, veľmi šikovní. Ty si to už tak naznačil, ale skús ešte raz vypichnúť, v čom ty vidíš najväčší prínos Prona Hackathonu z pohľadu tých stredoškolákov. Podľa mňa je to, áno, ten fakt, že tu sa nerobí na nejakom riešení, ktoré keď zajtra zaklapnú notebooky, tak kvázi zomrie. Každý z tých tímov si môže ten svoj projekt a ten nápad odniesť a pracovať na tom, spraviť z toho možno skutočný startup a získať naozaj reálnych klientov, validovať si to s reálnymi používateľmi a to sa mi veľmi páči, že vlastne presne robíme vlastne možno startupy nové. Ako vnímáš tie reakcie tých študentov na tvoju spätnú väzbu, na to, keď im prinesieš možno nejaký kritický pohľad, niečo, čo nechcú počuť, ako reagujú? Dúfam, že neklamú, alebo že ja čítam celkom dobre, myslím si, že zatiaľ sú celkom spokojní s nami. Vnímaš, že sú otvorení na tú spätnú väzbu? To určite. Práve, že som milo prekvapený, ako veľmi to počúvajú. Možno až to nie je úplne dobré, lebo takedy si podľa mňa treba ísť aj za tým svojím. Áno, myslím si, že zatiaľ je to fajn. To je len taká malá slúčka na ten pohľad toho, ako opisujeme generáciu dnešných tínedžerov, ktorí väčšinou sa nám javia z tých sociálnych sietí ako tí, ktorí nepočúvajú a nechcú počúvať tú staršiu generáciu. Ja takú skúsenosť takisto nemám. No a poďme si skúsiť urobiť s tebou taký malý test na záver, že či tie odpovede budú diametrálne odlišné. Ty máš koľko rokov? Ja mám 25. 25, takže pizza s ananásom je áno alebo nie? Akože kľudne dám si. Neobjednal by som si ju, ale nemám s ňou problém. OK. Spánok alebo výhra? Výhra. Prečo? Toho spánku, ako každý startupista, asi má málo. A myslím si, že keď už si sa dal na tú cestu, že toto chceš robiť, tak musí ti byť jasné, že toho spánku budeš mať pomenej v najbližších rokoch. Čiže výhra. Mentorovať na hackathone alebo dovolenka na Bali? Mentorovať na hackathone, však predsa povedal som, že chcem vystupovať z tej komfortnej zóny, učiť sa nové veci aj ja, takže... Ale bude aj dovolenka. Raz možno bude tá dovolenka tiež, takže áno. Deadline alebo freestyle? Deadline. OK, vedieš to seriózne, hej, ten tvoj startup. ChatGPT alebo Google je u teba? ChatGPT už. Už OK. Tak tam sme, myslím, že sme väčšinou urobili zhodu s tínedžermi. Porovnáme režia, to porovná Marcel, je to v tvojich rukách. Priatelia, Andrej chalanisko, ktorý od prvého momentu, ako sme sa stretli v Amerike, dal vždy svoj pitch deck tak, že ma to upútalo, že som proste vnímal, že z tých partí, ktoré sme tam boli, tak Apfen má našlapnuté naozaj. Ja budem váš príbeh sledovať ďalej, držím palce a verím, že ešte odmentoruješ niekoľko podujatí spolu s nami. Ďakujem veľmi pekne, budem sa tešiť.